Na ukazováku máte bod a ten vlastne sleduje pozíciu na kamere a podľa toho dáva pozíciu na čítačovej obrazovke. Dneska sme organizovali na našej škole AI deň, kde sme pre verejnosť a vlastne ďalších žiakov mali otvorené hodiny. Robili sme aj workshop, kde sme predstavili pre verejnosť nejaké žiacké projekty, ktoré využívajú umelú inteligenciu, či už napríklad v robotike alebo v kombinácii mikrobit Lego, či už v spojitosti s hudobnou výchovou alebo v spojitosti s ekológiou. Umelá inteligencia je budúcnosť, čo sa týka informatiky, ale v podstate aj všetkého. To znamená, že vzdelávanie k etickému a rozumnému využívaniu umelej inteligencie je asi to najdôležitejšie. Ide o to, aby sme aj na školách ukázali význam umelej inteligencie pre rozumné použitie, ale nezabudli vzdelávať aj k tomu, že umelá inteligencia so sebou prináša aj temné stránky. A keď budeme viac propagovať to, čo s umelou inteligenciou mládež v budúcnosti vie dokázať, tak verím, že rozumnejšie pochopí aj tie temné stránky umelej inteligencie. Využívať umelú inteligenciu, domnievam sa, je potrebné nielen na hodinách informatiky, ale svoje opodstatnenie a využitie nachádza v každom jednom predmete. Pomáha umelá inteligencia, ale treba ju rozumne využívať. Učíme deti kriticky myslieť, rozlišovať, ako môže umelá inteligencia niekedy možno aj modifikovať tú realitu. Umelá inteligencia je jednou veľkou výzvou budúcnosti a my sme veľmi hrdí, že takúto výzvu uchopili aj naše prešovské základné školy, pretože, ako aj povedala pani riaditeľka, ak sa spojí ľudský faktor, šikovnosť našich detí, ich pedagógov s výzvou, tak máme možnosť meniť budúcnosť. A ja som veľmi rada, že práve základná škola Kúpeľná je pôdou, kde sa táto budúcnosť dokáže takto meniť. Dneska som naučil AI, aby rozpoznala medzi rybami a odpadkami, aby odpadky neišli do mora, aby ryby išli do mora, aby sa AI nepomýlila, aby bola lepšia generácia. Tak my tu vyrábame taký klavír mikrobit, taký s umelou inteligenciou AI. A načítavali sme s takou kamerou farby, podľa toho, aká je farba, tak taký tón to vydá. Pomocou kamery, ktorá vám sníma vašu ruku a váš vodorovný pohyb rakety. Objavia sa vám na obrazovke príšerky. No ja som vlastne robil program, ktorý vie detekovať tvár. Vďaka tým fotkám uložených v tom súbore, vlastne on potom vie zistiť, kto to je. Vlastne trénujem na to umelú inteligenciu. Naše deti, naši žiaci sa vzdelávajú, chcú sa vzdelávať a dovolím si povedať, že niekedy sú vo viacerých veciach šikovnejší ako my a vedia narábať predovšetkým s technikou a posúvajú sami seba a zároveň školu a nás všetkých aj pomocou umelej inteligencie dopredu. Naši žiaci, ak chceme s nimi naďalej rásť, ako učitelia, pedagógovia, tak aj my sa musíme v tejto oblasti vzdelávať. Mali sme aj aktualizačné vzdelávanie pre našich zamestnancov, kde sme sa dozvedeli nové moderné nástroje a prácu s týmito digitálnymi nástrojmi v rámci umelej inteligencie. Ak potom to prepojíme na vyučovacej hodine a vidíme tú radosť detí, ktorí prinesú ešte viacej nápadov a posúvajú nás na tej hodine, pretože oni povedia, pani učiteľka, pán učiteľ, ale ja som si toto doma našiel, tak sa to dá a poďme vyskúšať nejakú aktivitku. A to sa presne odzrkadlilo aj na dnešnom dni. Najviac sa mi páčilo to kreslenie spojené s programovaním. Za mňa niečo nepochopiteľné v dnešnej dobe, ako to ide dopredu, čo ja by som sama asi ani nezvládla naprogramovať, nie že len navrhnúť. Ale tak najviac ma chytil ten smart triedenie odpadu. Toto je nastavené na rozpoznávanie farieb. Zelená farba vlastne otvorí sa, červená farba jednoducho musí byť správny odtieň, tak sa to dokáže ako zavrieť. Najviac ma zaujalo to programovanie a spojenie s umelou inteligenciou. Toto je možno podľa mňa aj budúcnosť a to vaše nadšenie pre túto prácu, že to robíte z presvedčenia a že to chcete robiť. Mne sa najviac páčili tie aktivity, čo sme mali. Ten taký domček, čo sa stále otvárali dvere a triedič odpadov.
Tie projekty sú rôznorodé, sú zaujímavé, ale hlavne ma potešilo to, že umelá inteligencia už je aj na našich školách a hlavne, že sa podarilo napísať projekt, ktorý uspel v celoslovenskej súťaži medzi školami a že práve Prešovská škola realizuje toto vzdelávanie v AI.